Zdravím ako Bojmer Smajlo, vítam vás v Rusku. Áno, sme tu zase po tretíkrát v Soči. Poďte sa, tam naľavo je slovenská vlajka, to som si ani nevšimol. Sme radi aspoň za takéto zastúpenie v tejto hre. V Soči sa nám podarilo niekoľkokrát veľmi pekne sa umiestniť za Raikkonena, dvakrát sme tu brali body, dvakrát 8 miesto. To bolo heroický výkon, myslím si, že tu by sme mohli, že to mohli aj zopakovať za Sebastiana Vettela. Uvidíme, ako sa bude samozrejme nám dariť. Startujeme z neviem akého miesta, ale nám to je úplne jedno, lebo ideme alternatívnu stratégiu. Určite alternatívnu stratégiu tu ideme vyskúšať na nich, na týchto znalcov, 6 znalcov. Ja som veľmi zvedavý, ako to pôjde. Od tejto veľkej ceny čakám určite veľa. Minimálne to 7. miesto by som určite chcel. Stroll štartuje z 5. pozície, neuveriteľnej 5. pozície, takže minule mu to vyšlo v Japonsku, tentokrát mu to zase vyšlo, tak uvidíme. Držte palce. Dúfam, že v Rusku nebude žiadny fail a že jednoducho budeme čistý závod a jednoducho budeme obiehať ako draci. O chvíľku sa to začne. Uvidíme, aký bude mať štart, ale ten štart určite nebude nejaký výborný. A jeho štartovaná veľká cena Ruska v Soči práve zahájila svoj začiatok a hneď Stroll sa tam trošku začal byť. Uvidíme, ako nám to pôjde, my určite si budeme brať vnútra, keď nemôžem si brať vnútra, pretože sa mám dve formule vedľa mňa. Nemôžem s tým nič spraviť, poríte sa na to, oni sa tam tlačia, je neskutočne kontakt, ale všetko je zatiaľ v poriadku. Trošku sme prišli o pozíciu, ale tak jednoducho boli sme v sandviči, nemohli sme nič iné spraviť. Vyskúšame to tam Okonovi môžem pustiť. Áno, áno, Okon vypadí, jednoducho toto teraz nie je tvoj fight. Spomal, máš privysokú rýchlosť. Tak, dobre, poďme. Takže momentálne 11. miesto. Predo mnou je Sainz. Je tam aj Norris, Ricciardo na 9. mieste. Či Norris na 9. mieste, Ricciardo na 8. mieste. To je normálne jedna lahoda toto vidieť. Tu určite budeme obiehať o chvíľku. To si píšte, že áno. Tu určite budeme obiehať, tam sa tie formule tak spomalia, že jednoducho tam môže aj dve pozície získavať. Tam pozor, Ricciardo tam útočí na niekoho vpredu. Neviem presne, kto to je. Je to, neviem kto, nechcem si trúfať presne. Pozor, tu nám bude určite move na Sainza. Áno, je to tam. Máme prvé bodované miesto, tam Tsunoda tam bojuje s Ricciardo výborne, len tak ďalej. Pozerám, že Stroll si stratil pozíciu, je momentálne na... Nestratil, je šiestý, no stratil jednu pozíciu, a tak to nevadí. Vidíme, že tam sa dostal jedna Alfa Tauri pred Strolla. No ale Ricciardo, bohužiaľ... Pozor, tam máme 5 sekúnd pred Norrisa! Čo sa tam stalo? To som si teraz šimol, neviem, či to tam je dlhšie. Ale vidím 5 sekúnd pred Norrisa. Pána Beka, ja neviem, čo sa tam stalo, ale veľmi, veľmi zaujímavé. Tam musel byť asi nejaký ťažký kontakt, alebo také niečo podobné. Teraz sa zase spomalia, tam Norris bojuje s Tsunodom, to by sme mohli využiť, a nevyužijeme to. Tento výjazd jednoducho nevyužijeme, ale mohli by sme využiť práve to, že sú vedľa seba. Tu budú veľmi pomalí a ten výjazd za krutý budeme možno lepší ako oni. No, nebudeme mať, lebo Tsunoda ma blokuje. Pozor, Tsunoda, potrebuje miesto jednoducho. Tsunodovi musím tu nechať priestor. Ale Tsunoda sa nebránil veľmi. Poď, Tsunoda je stále vedľa mňa. Tsunoda je stále vedľa mňa a oficiálne už je za mnou. Dobre, a môžeme stíhať McLareny. Teraz momentálne sme... McLareny sú v sandviči Astonov. Keďže pred McLarenmi je hneď Stroll a ja som hneď za nimi, takže... Máme to ošefené, jednoducho stratégia zatiaľ výborná, krásna, zatiaľ obidvaja bereme body so Strollom. Ja dúfam, že Stroll sa ocitne minimálne na tej pozícii, na ktorej je. Že sa mu bude dariť brániť sa pred Ricciardom, aj keď to DRS-ko v Soči je veľmi silné. No to teraz som to úplne prehnal. Keď sa budem držať po sekundu Norrisa, tak vám môžem zaistiť, že určite sa ocitneme pred tými McLarenmi. V neskoršej fázi závodu, lebo tie softy budú určite rýchlejšie. Takže asi tak. No teraz som zase mierne vyšiel, strate nevadí. Uvidíme, kde sa objavíme. Ja tomu verím, že sa objavíme na veľmi dobrej pozícii, ale nemám DRS. Chýba mi DRS. Toto ma bude stať veľmi veľa. Tam hneď Ricciardo bude útočiť asi na Strolla. No, vyzerá to veľmi zle, tam Stroll sa bráni, ale Ricciardo má vnútro, no. Ale počkaj, Stroll stále si drží svoju pozíciu. Tam pozor, tam Norris sa tam doplietol. Pozor na to. Norris sa tam doplietol do toho súboja. Áno, a Norris obehol Ricciarda. Ale my sme nezískali ani stotinu pomaly z tých súbojov.
neskutočné, že oni s tým súbojmi nestratili skoro nič. No ale nevadí, ale sme zatiaľ zneď za Ricciardo, sme ich trošku mierne dobehli už teraz aspoň. Stroll tam výborne špuntuje, teraz asi určite Norris sa dostane cez Strolla. Wow, mierne máš vyklo, nevadí, je to všetko v poriadku. My sme dobehli zatiaľ Ricciarda, výborné, výborná robota, Vettel. Len tak ďalej. Teraz ale práve pored teraz bude to veľmi kľúčové pre Strolla, lebo teraz asi bude Norris, bude to tam nakúkavať, príde sa Stroll defenzívne. Stroll bude mať vnútro, uvidíme ako mu to tam vyjde, ale nie. Jednoducho, pozor, my tu nakúkneme ešte Ricciardovi. Úplne nechtiac, ale nakúkli sme mu tam. Nechajme mu tam priestor. Nechám Ricciarda prejsť, Ricciardo poď. Omylom som mu tam to pustil, ale tam keby sme bojovali proti sebe, tak wow, rybklobasa. Tak jednoducho Stroll už by bol v nedohľadne. Takže musím sa držať v DRS dosahu Ricciarda. Tak poďme na to. Uvidíme, že či sa nám inak nepodarí náhodou dať najrýchlejšie kolo. To by bolo celkom dosť zaujímavé, keby sa nám to podarilo. No uvidíme, Ricciardo zatiaľ tu skúša niečo na Strolla, aj keď Stroll je úplne, to je čistý kanadský frajer. To je on akože jednoducho, on sa udrží za hocikým, aj keď ho všetci obiehajú, ale to je úplne jedno. No, ale Stroll by mohol byť ako veľmi dobrý teraz mi pomôcť k tomu, aby som jednoducho Ricciarda dobehol, že? Že Stroll, že? Pravdu mám, dúfam, že áno. Myslím, že mlčanie je pravda, mlčanie je súhlas, jak sa hovorí. Takže určite mám pravdu. Tam určite Ricciardo bude útočiť na Strolla. V tej ďalšej DRS rovinke, takže na to sa určite musím pripraviť. Že asi bude práve prvé za Strollom, aj keď možno, že budem obiehať spolu s Ricciardom Strolla. Uvidíme, dávame batériu, DRS, útočíme na Ricciarda, zároveň Ricciardo útočí na Strolla, nie, nebude, pozor, teraz Stroll zase je defenzívne, ale toto je nič. Musím sa držať za Strollom. Jednoducho, Stroll, Vettel is faster than you. Prosím, Stroll, potrebujem tú pozíciu. Stroll, uhni. Ricciardo mi uteká. Ale aspoň Ricciardo nemá DRS, no. Ale Stroll bude mať DRS. A my sa musíme jednoducho dostať cez Strolla už na tejto rovinke. Využijem k tomu batériu, trošku si pomôžem. Jednoducho, Stroll, prepáč, musíme sa vymeniť. Astonie už majú jasnú tímovú jednotku. Teraz som to mierne prehnal, nevadí. Som tam išiel do brzdného súboja so Strollom a vôbec mi nevyšlo moje brzdenie, nevadí. Ale podstatné je to, že sa držíme aspoň za Ricciardo, to DRS ktorá pomohlo. Pozor tam, Norris útočí na niekoho, ktorý je veľmi pomalý, to bude asi nejaký Alpine. Nie, je to Alfa Tauri, pozrel som sa na minimapku. Máme najrychlejší prvý sektor, na mediumkách. Ako veľká sranda, čo sa tu deje zatiaľ v Soči. Možno, že sa nám podarí dať najrychlejšie kolo. Zatiaľ sa nám to podarilo dvakrát. V Mexiku a v Singapúre. Tak uvidíme, že či aj práve Rusko bude práve jedna z tých tratí. Ja, zase tá klobása, neznášam na tie klobáse. Neznášam ich. Pod Stroll, ber DRS-ko odo mňa. Ťahaj sa odo mňa s tým DRS-kom. Ideme sa dotiahnuť na Ricciarda. Takže Stroll, poď. Ja som tu tvoj ťahač teraz momentálne. Že drž sa ma Stroll a všetko bude v poriadku. To ti hovorím. Len musím sa udržať za Ricciardom, akože vyzerá to tak, že Ricciardo bude mať tiež DRS, takže to nie je zle. Máme tam žlté vlajky. Kto má problémy, je to jeden z Williamsov. Teraz by sa veľmi hodil safety car, inak extrémne by sa hodil safety car. Brutálne by sa hodil teraz safety car, prosím, safety car. Latifi je mimo. No samozrejme, že nie je safety car, lebo až pokiaľ tie formule nebudú totálne blokovať tu trať, tak až 4 vyjde safety car a tam zatiaľ Norris útočí. Nagasli ho, zatiaľ mu to vychádza. No ale dobre sa tam spomalili. Ale Norrisovi to vyšlo. Stroll je pod sekundou, ale vyzerá to tak, že ako dlho sa tam neudrží. Mne sa strašne ľubí tá Norrisových tých 5 sekúnd, to zatiaľ reálne aj Stroll je pred ním. Takže tak, a tam stále bojujú vedľa seba, Gasly s Norrisom. To sa mi tiež ešte úplne, že úžasne sa mi to ľubí. A neviem, kde je Leclerc. Nie je Leclerc, ale Ferrari nie sú vôbec na bodoch skoro. Leclerc je za nami, ja som myslel, že pred nami je. Pozor!
Gasly s Norrisom tam sa bojujú jak na pieskovisku. Poďte sa, kde sme sa my ocitli, dokonca musíme to ešte aj brzdiť. To bude výborné prestrol, ako ešte sa môže k nám dotiahnuť. My tu musíme ísť, poďte sa na to, teraz budeme mať oveľa lepší výjazd ako všetci, je tu ostatní okolo nás. Poďme to využiť. Dnes sme pred Ricciardom, ideme rovno na Gaslyho. Vnútorná stopa. Trošku som ťukol mierne formulu. Ale všetkých som obehol. Ideme na brzdy. S Ricciardom. Nechám tam priestor. Wow. A teraz tu bojujem s Ricciardom. Páne Bože. Tam som veľmi, veľmi som to riskol tam, že som išiel. Že som išiel tam súboji z... Dobre, mierny rip. Že som tam išiel na vnútro. Tam som mierne ťukol formulu. A ideme do pitu. Ideme skúšiť undercut teraz momentálne na týchto všetkých. Strollovi som teraz výbornú robotu vybavil. Teraz je hneď, by mal byť hneď nalepený na jednoducho formuliach pred ním. Ja zatiaľ využijem to, že budú bojovať. Hamilton hneď pred nami sa ocitol, krásne. Norris ide do pitu s 5 sekundami, takže on nás určite nespomalí. Pomer rýchlo, chlapci, vypadni z toho pitu. Podržal nás mierne Sainz. To je veľká škoda. Ale ja si myslím, že... No, myslím, že tam Stroll má celkom problémy. Tam Ricciardo pred ním akože je dosť ďaleko. Ale minimálne Norris vypadáva v súboji o body. Keďže tá jeho 5 sekundová penalizácia sa teraz aplikovala. Tam Hamilton je podržaný. Hasvi to asi určite nechcel. Tam asi stratégia veľmi nevyšla. Tam stratégia jednoducho Mercedesu nevyšla. Hamilton je tam staknutý za Schumacherom aj za Mazepinom. My momentálne máme soft pneumatiky na zuté. Takže mali by sme byť teoreticky najrychlejší. No super, teraz sa to úplne prehnal, nevadí. Ale tak uvidíme, že kde je pravda. Kde je pravda skrytá. Sainz je najbližšie pri nás, 3,8 sekundy. Gasly je tam hneď potom. A Norris je ešte za Okonom sa mi zdá, alebo za Alonso, teraz neviem, že kto z týchto dvojice. Ale tak uvidíme, my dobíhame reálne Hamiltona. Hasi, výborná robota, ďakujem krásne. Toto vôbec sa nebude určite páčiť Mercedesu, že je takto podržaný Hamilton. Chudák. Ale dostal sa aspoň pred Schumachera. Že aspoň niečo. Ale stále to nie je ono pre neho. Stroj v pite. Dúfajme, že mu to vyjde. Dúfajme, že pit stop bude dobrý a že sa ocitne niekde dosť blízko. Teraz som mierne prehnal toto zákrutu, nevadí. My skúšame undercut. Zatiaľ Mazepin, Schumacher, neviem kto z nich, no kto z nich je v pite, no Schumacher je v pite. Poďme na to. Stroll, uvidíme kde sa objavíš. Pozerám, že už pomaličky vychádza z pitu. My sme sa reálne ocitili pred Bottasom. Majstrom Sochi, majstrších Sochi je za nami. Sme na 7. mieste. Mazepin je 6. pane bože. Ale aj tak pôjde do pitu až v tomto kole, takže momentálne sme na 6. mieste. Aj keď nie, my sme ešte vyššie. Tam sú ešte formule, ktoré ešte nešli do pitu. Minimálne Ricciardo, ešte z... Toto je, ja neviem ani rozprávať. My sme teraz na výbornom, my sme na pódiu, mám taký pocit. My sme reálne na pódiu. Mazepin, poď sem, potrebujem teba DRS, poď sem Mazepin, prosím. Dám ti cukrík. Mazepin. Ďakujem, dám ti cukrík. Potom ti pošlem do Ruska nejaký. Nejakú polskú krovku ti tam dám. Dobre, teraz Mazepina, musím teraz jednoducho ísť cez Mazepina. Musím mu to tam poslať na brzdy, Mazepin, vypadni teraz. Mazepin, ty si čistý dement, pane bože. To je hlupák. Ja si to chcem reálne pozrieť. Podľa mňa teraz, neviem, reálne Mazepin. Počkej, pozrieme si to. On určite vedel, že idem na vnútro. Poďte sa, už som vedľa neho. Ale on mi totálne mi to tam zatvoril. Ja som nemohol už nikam uhnúť. Nehovorte mi, že toto je... Poďte sa, ešte ako išiel blízko ku mne. Nehovorte mi, že toto je moja chyba. Toto jednoznačne nemohla byť moja chyba. Mazepin ma totálne tam stočil. Jednoducho tento Rus, mladý, sa nepoučil ani v tejto hre. Mal im poškodené krídlo, máme kvôli nemu. Toto je niečo neskutočné. Toto je úplne, že smutné. To je smutné toto až. Ach jaj. No poďme na to. Vyskúšame to tentokrát takto. Mazepin vypadni. Mazepin prebrzdil.
A blokuj mi Bottasa, prosím ťa, ďakujem. Krásne. Máme najrychlejšie dva sektory, wow. Wow. Max Verstappen najrychlejšie kolo, gratulujeme. Uvidíme, teraz idú práve tie pitstopy, ktoré potrebujeme. Uvidíme, na ktorom mieste sa objavíme. Ja dúfam, že len na tom najlepšom. Nemáme najrychlejšie kolo, ale máme celkom to kolo rýchle. Sme na štvrtom mieste. Ajajaj, tak som si to trošku bierne pobilil. Neviem, že či Verstappen náhodou nešiel, nebol v pitoch, ešte náhodou. Dúfam, že nie, ja dúfam veľmi, ale asi nie, lebo Verstappen dal najrychlejšie kolo. Takže Verstappen má pravdepodobne taký veľmi veľký náskok. Ale sme na štvrtej pozícii, Bottasa máme za nami. No, teraz by to vôbec nevyšlo. Máme soft pneumatiky. Výborná stratégia v Rusku zatiaľ. Ty vole, ale vôbec by nevychádzajú tie zákruty, ale že vôbec. Uvidíme, že čo vymyslí, máme 4 kola. Ja tu vychádzam z trate, kokos. Neskutočne, ja si robím iné racing liney, pane bože. Prečo? Verstappen bol v pite, no ja som si myslel, že tam jeden Red Bull ešte nebol práve v pite, ale tak to je veľká škoda. Opýtame sa, ako je na tom Stroll. 9. pekne. Aspoň, že tak. Aspoň to 9. miesto, to je tiež pekné. No uvidíme. Zatiaľ tretí sektor ako tak OK. Hamiltona určite nedobehneme, to môžeme na to zabudnúť. Pereza možno, ale on je strašne ďaleko, takže na tým ani nerozmýšľajme. Dali sme pomerne rýchle kolo. Ricciardo je na hardoch, tam určite blokovať všetky, bude určite blokovať všetkých za sebou. My zatiaľ jazdíme výborný závod, jednoducho. Všetko vychádza tak, ako má. Wow, teraz bierne klobasa, super, wow. Len tie klobásy v Rusku, to je jednoducho, to sú veci, ktorým sa treba vyhýbať a veľmi mi to nejde, ako vidíte. Zatiaľ ma Bottas medzi tým dobehol. Nechápem, ja nechápem, ako by tá formula tu nedokáže brzdiť. Pánečku skákavá. No uvidíme. Uvidíme. Ešte máme 3 kola, uvidíme, že či Bottas bude na mňa utočiť. Lebo vyzerá to, že áno. Lebo už je mierne v DRS dosahu. Už bude pravdepodobne na mňa útočiť. Aj keď neviem, že či ešte teraz asi sa vedať, že nebude mať ešte DRS. Uvidíme, či bude mať alebo nebude mať. Ja už žiadnu batériu, sa nemám ako brániť. Už bude asi pravdepodobne úplne isté, že na tej dlhej rovinke bude mať práve Bottas DRS a my budeme už do konca závodu sa brániť práve Bottasovi. Tak som zvedavý. Mňa by celkom to zaujímalo, že ako to, že Bottas vyšiel tak neskoro z pitu. Asi možno, že bol tiež podržaný v pite. Uvidíme. Hamilton nám zatiaľ uteká. To sa dalo čakať samozrejme, lebo my samozrejme nie sme nejaký úžasný s Astonom. Aston nie je až také úžasné rýchle auto, rýchly monopost. No uvidíme. Jasné, že vrob si ešte zo mňa srandu. Pohodičke, rob si zo mňa srandu. Ja tu jazdím životný výkon a ty takto zo mňa robíš srandu. Bottas sa na mňa priblížil, no zase mierne klobása. Pane bože, ja keď som postresol, to už som hovoril veľakrát, robím chyby. A teraz práve prichádzajú tie moje chyby. Bottas je oveľa rýchlejší, jak ja. Ja konečne som aspoň vytočil tú zakrutu normálne túto. A Bottas jednoducho čaká na svoju príležitosť. Ja určite na 100% ho nechám prejsť cez mňa. Aj keby som sa hoci ako bradil, tak aj tak pojde cez mňa. A pokúsime sa mu to tam ešte jednoducho vrátiť v poslednom kole. Au. Bottas, pozor, Bottas by tam nakúkával, ale toto som veľmi nechcel, aby som ho takto stočil. To bolo veľmi veľké nedorozumenie, ale tak Bottas je stále pod sekundou, takže Bottas o chvíľku hneď za mnou. They're on fresh mediums. Their tires are 2 laps old. The time last lap was a 1:34.8. No vidíme. Ideme do predposledného kola. V tomto kole Bottas
sa ocitne predo mňa. Či ocitne sa predo mnou, neocitne sa predo mňa. Toto bude veľmi dôležité teraz. Jednoducho, budem sa musieť držať. Teraz Bottas, poď. Šetrím si batériu, jednoducho Bottas teraz bude... Pôjde jak raketa, jednoducho pôjde ako ruská raketa na mesiac. Pôjde si po to štvrté miesto. Pôjde vzniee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 
pozor! Pozor, pozor, Bottas to nevyužil. A stál som pred ním. To je ešte lepšia správa pre mňa, keďže určite na tej dlhej DRS rovinke to... To pôjde cez mňa. To sa nebojme. Alebo možno, že ešte aj teraz. Pozor na to, pôjde sa, aký je Bottas rýchly. Že by... Oooo, pozrite sa na tej vonkajšej strane, aký som rýchly. Pána Beka, držíme sa stále, stále máme súboj s Bottasom. Môžeme si to samozrejme dovoliť, lebo formule za nami, pred nami... Tie sú ešte dosť ďaleko. No super, teraz som to úplne prepiskol. Oh! Bottas mi to tam normálne dal. A ja mám DRS na Bottasa, úžasné. Wow. Normálne na tvrďaka mi to tam hodil Bottas. My určite nebudeme útočiť na Bottasa. Určite nie. Spomalíme na schvál. Ideme pomaly, ideme polovičné tempo. Bottas už si tam kryje vnútro. Ale neboj sa. My ideme takticky. My ideme veľmi takticky, ja dúfam, že tento tretí sektor mi vyjde, lebo to bude veľmi kľúčové. Veľmi kľúčové na tú dlhú rovinku. Zatiaľ to vyzerá celkom OK. A potom jednoducho, na tej dlhej rovinke. Sa mu to pokúsime tam jednoducho pustiť. Poďme na to, posledné kolo. Posledné kolo, veľká cena Ruska. Vidí práve posledné kolo. A ideme na to, zapnuté DRS. Bottas je bezbranný, útočíme cez Bottasa, sme rýchlejší ako jednoducho tá batéria, to DRS-ko tu na v Rusku, to je silná zbraň, som to neubrzdil normálne a sme pred ním. Čo už bude ešte viac kľúčové je práve tá druhá DRS rovinka, ktorá o chvíľku bude nasledovať. Tak ja som veľmi zvedavý, že ako sa nám podarí cez ňu prejsť, ja dúfam, že sa nám podarí ubraniť toto štvrté miesto. To by boli výborné body do konštruktérov, to by boli vážne výborné body. Vidím, že Stroll neviem, či je na bodoch, ale sa mi dá, že možno, že už ani nie. Lebo chudák je tam posledný v tej skupinke, opýtame sa, koľka ty je. Jedenásty, no. Prepadol. A teraz pozor. Teraz prichádza veľmi kľúčová rovinka, zapíname batériu, zapíname úplne všetko, čo máme. Bottas bude veľmi rýchly, bude veľmi rýchly. Toto nie je vôbec dobré. Jednoducho, Valtteri Bottas bude oveľa rýchlejšie, asi kryjem ešte vnútornú stopu, ale pozrite sa na to. Nie. Jednoducho nedá mi, nedá. Bottasovi to jednoducho vyšlo, moja stratégia vôbec nevyšla. Veľmi som sa zdržoval. Veľmi som sa zdržoval v tých dvoch sektoroch tam. A Bottas jednoducho sa ma držal ako kliež a už to využil. Mohol som čakať ešte na tej dlhej rovinke, ale jednoducho čakal som, že... Práve na tej rovinke by som dokázal ujsť tak, že by na tej ďalšej rovinke by ma vôbec nevedel dobehnúť, ale tak... Môžeme byť spokojní aj s 5. miestom, by som povedal. Škoda toho 4. miesta, ale 5. miesto je tiež celkom dosť dobre. Verstappen, Perez, Hamilton. Inak všimli ste si, že my sme sa zatiaľ v sezóne neocitli ani raz pred Perezom. Ten Perez jazdí túto sezónu vážne úplne brutálne dobre. Ocitli sme sa už aj pred Hamiltonom, skoro pred Bottasom. Ale ešte nie ani pred Perezom, ani pred Verstappenom. Chýbali nám 4 stotinky a mali by sme najrychlejšie kolo ako no. Škoda, že Stroll nakoniec skončil na 11. mieste. McLaren spolu s nami bere rovnaký počet bodov. Škoda, keby sa ten Bottas ešte ocitol za mnou, tak by sme brali o 2 body viac ako McLaren. To by sa nám celkom dosť hodilo. Pozrieme sa na standings. Mal by som si trošku zvýšiť náskok nad Norrisom. Pane Bože, však som zobral o 8 bodov viacej ako on. Pozrieme sa na to, poďte sa. O 40 bodov skoro som pred Norrisom, ja si myslím, že už asi možno, že to 5. miesto je možno, že aj potvrdené. To by Norris musel jazdiť, neviem ako dobre, aby jednoducho ma obehol. Takže ja si myslím, že tu je naša misia asi možno, že aj ukončená, ale tak nehovor ho, pokiaľ nepreskočí samozrejme. Čo nás ale viacej zaujíma je práve konštruktor standings, kde vidíme, že sme stále rovnako. Stále sme rovnako jednoducho. Stále 2 body nás delia od McLarenu. Ferrari... Už trošku padá mierne dole. Ešte tam bude celkom zaujímavý súboj s Alpinom z Alfa Tauri. Vidím, že Red Bull si trošku zvýšil náskok na 20 bodov. No ale tak uvidíme. Ďalšia veľká cena. Som zvedavý,
aká bude. Dúfam, že bude minimálne úspešná tak ako táto, lebo táto veľká cena bola celkom dosť dobrá, by som povedal. Vidíme sa pri nej. Ja ďakujem za to, že ste to pozerali opäť do konca a ahojte, čaute. Majte sa.